Predpokladám, že všetci asi z médií viete, že súčasťou generálnej pamiatkovej obnovy hradného paláca a postupne aj hradného areálu je aj rekonštrukcia barokovej záhrady. Ja skúsim naozaj len tak veľmi letmo upozorniť na niektoré okolnosti, ktoré sa týkajú hlavne severnej časti areálu, to znamená tzv. Severnej terasy, kde baroková záhrada bola realizovaná a kde by postupne mala byť aj rekonštruovaná. V takých zásadných alebo základných bodoch sa pozrieme teda na stavebný vývoj a aktivity na severnej terase. Potom veľmi mierne okrajovaná záhradu na východnej terase, ktorá predchádzala tú veľkú barokovú záhradu na severnej terase. Povieme si zo pár slov o barokových úpravách hradného paláca a v kontexte s týmito úpravami aj založenie barokovej záhrady. Povieme si niečo o princípoch a podobách barokových záhrad vo všeobecnosti. Pripomenieme si zlú etapu, to znamená zánik kráľovskej rezidencie a s tým aj barokovej záhrady, obnovu v 60. rokoch, ktorá teda sa zamerala na hradný palác a jednotlivé objekty v hradnom areáli, ale už nie tak na rekonštrukciu záhrady. A ak zostane čas, tak môžeme si povedať zo pár slov aj o aktuálnom stave, to znamená o príprave obnovy, to znamená rekonštrukcie záhrady. Predpokladám, keďže nás tu je tak málo, že ma počujete, že nemusím používať mikrofón, takže pre mňa je to príjemnejšie a prirodzenejšie. Kedy začal stavebný vývoj na severnej terase? Samozrejme, začal oveľa skôr, ako je tu prezentované prvé storočie predáž, prvé storočie po Kristovi. Len sa snažím upozorniť, že v tomto priestore sú tie všeobecne známe zvyšky rímsko-keltských stavieb z toho prvého storočia pred Kristom až prvého storočia po Kristovi. Tých úsekov, kde sa našli rímsko-keltské stavby, ako viete, je viacero, sú nazývané postupne rímska 1 až rímska 7, myslím. Toto, čo tu na obrázku vidíme, tak to je výskum ešte doktorky Musilovej z roku 2009-2010 pod tzv. Zimnou jazdiarňou alebo krytou jazdiarňou v západnej časti severnej terasy. Toto, čo vidíme, nemáme náhodou také ukazovatko? Nie. V tom menšom obrázku hore je ten priestor, kde boli nájdené one slávne keltské zlaté mince, diateky. A potom ešte nejaké tetradrachmy a podobne. Čiže budem skákať veľmi dramaticky, pretože z prvého storočia pred Kristom sa dostaneme až do prvej tretiny 15. storočia. Tie skoky sú preto, lebo tieto fázy znamenajú zásadné úpravy na terase. To obdobie medzi tým, samozrejme, mohli by sme hovoriť o Veľkomoravskom vale a tak ďalej, ale Veľkomoravský val nemá priamu súvislosť s barokovou záhradou, takže túto skutočnosť obchádzam. Ak sa snažím upozorniť na prvú tretinu 15. storočia, tá súvisí práve s vybudovaním gotického hradného paláca z obdobia panovania Žigmunda Luxemburského. Tento obrázok, ktorý vidíme, tak je vyčisťovanie zasypanej gotickej priekopy pred severnou fasádou. Ako vidíte, ten rozsah gotickej priekopy bol obrovský. A touto fotkou sa snažím dokumentovať aj tú skutočnosť, že už v tomto 15. storočí dochádza k výraznému zániku tých rímsko-keltských stavieb práve vďaka týmto stavebným opatreniam, stavebným záležitostiam. V tomto prípade tá priekopa samozrejme slúžil aj na vyťaženie kameňa ako stavebného materiálu pre následné postavenie hradného paláca.
Toto je fotografia, musím povedať, že ešte neboli moderné drony. Toto bývalý kolega, pán inžinier Staník, fotil z takého prístroja, z takého stroja, ktorý sa volá krásne, že Manitou. Takže nafotil vynikajúce snímky dokumentujúce práve archeologický výskum na tejto severnej terase, v tomto prípade konkrétne výskum doktora Resutíka. Toto je fotografia, ktorá dokumentuje severnú časť severnej terasy. A je to odkrytie v jednej z archeologických sond, odkrytie takisto gotického kameňolomu. Ako viete alebo neviete, tých kameňolomov na hradnom kopci bolo viacero, čiže gros stavebného materiálu sa vlastne využívalo bezprostredne, to znamená, že nemali príliš veľké problémy s dovážaním materiálu z nejakých vzdialenejších území. Posunieme sa ďalej do roku 1642 a toto je situačný plán areálu hradu od Giovanni Battistu Pieroniho. To bol vojenský inžinier, ktorý pôsobil, taliansky vojenský inžinier, ktorý pôsobil najmä v Čechách, ale okrajovo teda aj pri cisárskom dvore vo Viedni a dostal sa aj do Bratislavy, kde mal v podstate vytvoriť opevňovací systém okolo hradu a následne aj okolo mesta. Tento situačný plán je zaujímavý z jedného dôvodu, a to je, zachytáva jednak gotické priekopy, to je taký ten tmavý okruh okolo hradného paláca, potom valy, ktoré boli ako gotické valy realizované ako obranný systém okolo paláca, ale najmä vidíme na severnej strane prudký zlom. Predpokladám, že musel byť ten zlom prudký vzhľadom na to, že ho Pieroni zaznamenal. To je taká tá podkovička, hej. A vidíte, že je tam taká krátka, úzka šia, o ktorej sme si mysleli a stále si myslíme ako výskumníci, že tá šia bola zámerne ponechaná na transport vyťaženého materiálu smerom na hradný palác, pretože v severnom krídle pri výskume sme našli veľký stavebný otvor, ktorým vlastne bol transportovaný materiál potom ďalej až na východnú, západnú a južnú stranu. Vidíte teda, že ten gotický kameňolom sa priblížil veľmi blízko samotnej stavbe bratislavského hradného paláca, v tomto prípade teda ešte gotického stavu. A zásadným spôsobom už v tomto období boli poškodené alebo priamo zničené všetky tie rímsko-keltské stavby, ktoré pravdepodobne mohli byť vysunuté ďalej smerom na sever. Rytina, Merianova rytina z roku 1646 zo severu nám zachytáva vlastný stav severnej terasy, samozrejme stav, ktorý je čiastočne zakrytý severnými hradbami, ale vidíte, že to územie nebolo nijak stavebne riešené v zmysle nejakých dekoratívnych záhrad, či už gotického alebo renesančného typu. Ďalší plánik je z roku 1683 a je to plánik, ako vidíte, fortifikačného inžiniera Sichu a zachytáva kompletne celý hradný areál. Zaujímavý tento plánik je z toho dôvodu, že je tu dokumentovaný pravdepodobne prvýkrát v takéto ucelenej podobe. Je dokumentovaná záhrada na východnej terase, to je tá šípka s tým oválom. Ak sa to dá prečítať, tak všimnete si, že tam je názov Garten, hej. Čiže naozaj ide o potvrdenie existencie záhrady. Samozrejme, táto záhrada nemala žiadne atribúty kráľovskej rezidenčnej záhrady, skôr si myslím, že spĺňala určitú užitkovú funkciu vo vzťahu možno k hradnej kuchyni. Neviem, nepoznáme bližšiu podobu a funkciu tejto záhrady. Vidíte ale, že na severnej terase ešte o žiadnej záhrade nemôže byť ani reč. Také tie bodky, ktoré tam vnímate ako náznak určitých architektúr, tak to sú tzv. husárske domy, ktoré boli
individuálne rozložené na severnej terase a boli v zvyškových architektúrach lokalizované aj v rámci posledných dvoch archeologických výskumov. Čiže vidíte, že až do konca prakticky 17. storočia tá záhrada, respektíve ten priestor budúcej záhrady nebol nijak estetizovaný v zmysle nejakej funkčnej zelene. Tu sa dostávame už do obdobia barokového. Toto je veľmi dobrý a ucelený, vypovedajúci plán o hradnom areáli z obdobia po roku 1768, pretože zachytáva už všetky stavby, ktoré boli počas tereziánskeho obdobia realizované, vrátane jazdiarne na západnej terase, vrátane krytej jazdiarne na severnej strane až po Tereziánum na východnej strane, ktoré bolo pristávané k východnému krídlu a to bolo postavené v roku 1768, čiže tento plánik je až po tom roku. Maďarský kunzistórik Krištof Fáčár ho dokonca datuje až niekde na začiatok 70. rokov 18. storočia. To si pomaly už asi budem pomáhať aj poznámkami. Na chvíľočku sa vrátim ešte k otázke záhrady na východnej terase. Toto je, ako vidíte, rytina z roku 1588, ktorá zachytáva pohľad na Bratislavský hradný palác z juhu, alebo z juhovýchodu, ak chcete. A vidíte, že na východnej strane je náznak nejakej záhrady, sú tam stromy, ktoré sa zdá, že boli sadené už v určitom koncepte. Ťažko povedať, čo sú tie ostatné stavby, je to veľmi schematický výkres, každopádne smerom ďalej do toho úpätia hradného kopca je možné zase iba schematicky vnímať rôzne typy zelene, ťažko povedať, o čo išlo. Možno v súvislosti s súčasnými aktivitami Bratislavského okrašľovacieho spolku by sme možno mohli hovoriť aj o nejakom viniči. Takže nakoniec vinič rástol tu na týchto úpetiach bratislavských kopcov na Malých Karpatoch prakticky všade a ťahlo sa to hlboko až za Pezinok, Orešany a podobne. Čiže toto je stav, ktorý naozaj už dokumentuje určité zásahy, čo sa týka zelene v hradnom areáli, ale zatiaľ stále iba na východnej strane. Čo sa týka záhrady, určitú zmienku nachádzame aj v Belových notíciách z roku 1735, ale bez nejakej bližšej definície, čomu slúžila, respektíve bez nejakého opisu záhrady ako takej. Toto je detail z toho plániku, ktorý som vám ukazoval. Už nám ukazuje barokovú záhradu, ktorá vznikla, a to si povieme potom kúsok ďalej, ako súčasť veľkej teda prestavby veľkej záhrady alebo výstavby veľkej záhrady na severnej terase. A to, čo bolo na východnej terase, tak bolo prestávané do takéhoto tvaru, do tejto podoby. Pravdepodobne to súviselo aj s tým, že predsa len táto východná strana, ako sme si povedali, na východnej strane bolo postavené Tereziánum, to znamená, že obytné priestory miestodržiteľského páru, to znamená princa Alberta Sasko-Tešinského s jeho manželkou, boli orientované na Bratislavu mesto a bolo len logické a prirodzené, že sa snažili estetizovať priestor priameho pohľadu z okien spálni a salónov aj na tento priestor. Tak ako celá záhrada na severnej terase, ani záhrada na východnej terase sa žiaľ nezachovala. Tento obrázok je stav spred polovice 19. storočia a vidíte, že oproti tomuto predošlému obrázku už tu máme úplne inú situáciu.
zaniklo pôvodné geometrické členenie, zanikla pôvodná zeleň, dokonca už sa tam dostali nejaké náhodné, asi náhodne vysadené stromy, možno náletová zeleň. Ťažko povedať, pretože aj toto potom neskôr zaniklo a rozobral sa obvodový múr. Každopádne tento obrázok bol teda pre mňa a kolegyňu, čo sme sa podielali na koncepcii alebo teda na odborných materiáloch k výstavbe, k rekonštrukcii novej záhrady, tak spĺňal určitú takú analogickú formu možnej transformácie alebo použitia stavebného typu a architektonických detailov aj smerom k tej hlavnej záhrade na severnej terase. Čiže toľko to k tej malej záhrade na východnej strane. Teraz si povieme niekoľko slov k barokovej prestavbe hradného paláca v období Márie Terézie. Posledná prestavba pred týmito rokmi, pred týmto barokovým obdobím bola realizovaná už v rokoch okolo 1635 až 1646. To bola tzv. Palafiovská prestavba počas funkčného pôsobenia Palatina Pavla Palafiho na Bratislavskom hrade vo funkcii alebo v pozícii hradného kapitána. Myslím si, že bol hradný kapitán. Opravná. Áno. Nie ako majetok, ale bol kapitán. Čiže vidíte, že viac ako 100 rokov hrad neprešiel zásadnou stavebnou úpravou. Všetky stavebné zásahy, ktoré sa dali zistiť aj v rámci architektonického-historického výskumu, ktorý sme realizovali v rokoch 2008 až 2013, mali lokálny, utilitárny charakter, nemali taký zásadný záber smerom do zmeny dispozície, skôr išlo o vylepšenie užívateľského nivo alebo doplnenie výtvarnej výzdoby nejakých dekorácií do miestnosti, ktoré aj tak neboli zachované. Skôr môžeme uvažovať iba z niektorých archívnych materiálov, že dochádzalo k takýmto zásahom. Keď Mária Terézia sa dostala do pozície cisárovny s veľkou podporou uhorských šlachtických stavov, tak bola nútená prislúbiť, že sa bude dlhšie zdržiavať v Uhorsku a že bude dbať na prestavbu pôvodných kráľovských rezidencií, v tomto prípade bratislavskej a budínskej. Samozrejme, takou nejakou prirodzenou zástavkou, alebo teda prioritou bola Bratislava, ktorá v tom období ešte stále bola zástupným hlavným mestom Uhorska, ako dobre viete, bola korunovačným mestom. Navyše bola podstatne bližšie k Viedni ako Budapešť, to znamená, že spĺňala oveľa viac takých tých pozitívnych bodov smerom k tomu, aby sa mohlo začať uvažovať o prestavbe najmä Bratislavského hradu. A už v 50. rokoch teda prvé plány prestavby robil Jean-Nicolas Jadot, francúzsky architekt, pôsobiaci pri Viedenskom dvore v polohe hlavného cisárskeho stavebníka. Vidíte, že ten jeho návrh bol zásadný. Ten ovál, ktorý vidíte na západnej strane, to bola stavba kaplnky. Ja som schválne priložil ešte ten menší obrázok, ktorý dokumentuje stav pred prestavbou, to znamená, to je ten stav po Palafiovskej stavebnej etape. A vidíte teda, že zásadným spôsobom do dispozície vstupuje s návrhom Jadot, že viedli vojnu v 40. rokoch, to bola tá rakúsko-prúska vojna, potom 7-ročná vojna od roku 1757 až do 1763, kde až, myslím, nejaká tretia Versajská zmluva konečne ukončila vojenské spory a Viedenský dvor sa mohol viac venovať bohumilejším činnostiam, ako sú vojnové aktivity.
Tie vojnové aktivity, tie priame vojenské končili už okolo roku 60. Keď hovorím o roku 63, tak to už je také politické doznievanie tohto konfliktu. To už boli rôzne väzby smerom na Rusko, Anglicko a podobne. To nebudeme rozoberať. Skrátka, postupne sa otvárali možnosti, aby sa viacej cisársky dvor viedenský zaoberal prestavbou Bratislavského hradu. Nakoniec Žadot v tomto období, keď robil tieto návrhy na úpravu Bratislavského hradu, tak bol autorom aj realizovanej prestavby zámku alebo kaštieľa v Holíči, ktorý v tom čase už vlastnil manžel Márie Terézie, Štefan František Lotrinský, takže poznali jeho prácu a vedeli teda sa s ňou stotožniť. Ďalšie plány realizoval pravdepodobne Johann Baptist Martinelli. O Martinellim, teda o týchto plánoch a ich priznaní k Martinellimu nehovoria všetci, treba povedať. Napríklad už spomínaný Krištof Fačár si myslí, že tieto plány by už mohli byť možno z dielne neskoršieho dvorného inžiniera staviteľa Pacasiho. Ťažko povedať teda, že či to bol Martinelli alebo nie. Nemáme zase až tak veľký porovnávací materiál, aby sme jednoznačne povedali, či to je dielo Martinelliho alebo Pacasiho. Skôr si myslím, ale že Pacasiho tieto návrhy nebudú. Tento plánik, ktorý vidíme, to je návrh, to už je vlastne realizovaný projekt naozaj z dielne Nikolasa Pacasiho okolo roku 1761. Tento stav bol prakticky zachovaný na hrade až do jeho zániku, ak nebudeme brať do úvahy zase určité parciálne a utilitárne úpravy, ktoré súviseli až potom s neskoršou funkciou hradného paláca, čo by generálneho kňazského seminára. Ale tento stav je zásadný, vidíte už to schodisko v západnom krídle, ktoré, ale treba povedať, že zase konzistorici hovoria, že by nemuselo byť Pacasiho, pretože Pacasi prijal Žadotov návrh ešte s tým jednorameným veľkým schodiskom, ale že toto by už mohol byť podiel Františka Antona Hillebrandta, ktorý po Pacasim prevzal jeho funkciu a stal sa potom na niekoľko rokov hlavným staviteľom a inžinierom Bratislavského hradu. Tu vidíme vlastne už to obdobie po roku 1768, to už je po prístavbe všetkých tých zmienených barokových stavieb, či už sú to stavby na západnej terase, či už je to krytá jazdereň na severnej terase, či je to prestavba a zväčšenie sály terény alebo loptovne. Dnes dosť často sa môžete stretnúť s nepresným názvom oranžéria, až po postavenie Tereziana pred východným krídlom. Čiže najmä teda to Terezianum je naozaj už dielo Franca Antona Hillebrandta. No, vrátime sa naspäť k záhrade. Záhrada bola prakticky prvým dielom, ktoré paradoxne bolo realizované v rámci tých veľkých barokových úprav. Už v roku 1743 Mária Terézia poverila Antona Cinera, aby vytvoril dekoratívnu, reprezentatívnu záhradu na severnej terase. Tá záhrada naozaj bola aj vytvorená v takomto rozsahu a v tejto podobe, ako ju vidíme, možno s nejakými malými detailami. Aj výskum, či už archeologický alebo architektonicko-historický, ktorý bol realizovaný na severnej terase, potvrdil dve fázy, to znamená tú prvú základnú fázu z roku 1743, keď bola vytvorená záhrada v tomto rozsahu
boli zistené fragmenty obvodového múru na západnej strane, na východnej strane, aj na južnej strane. Žiaľ teda zanikli tie situácie na strane severnej a takisto aj to delenie na jednotlivé terasy je možné datovať už do tých 40. rokov 18. storočia. Na chvíľočku sa môžeme zastaviť pri mene Johann Anton Zinner. Johann Anton Zinner bol zaujímavá osoba, ktorá už v 20. rokoch bola veľmi známa a žiadaná vo viedenských kruhoch ako tvorca dekoratívnych barokových záhrad. Ako architekt alebo tvorca aj potom priamo realizátor stavebných etáp sa hovorí, že realizoval niekoľko desiatok až stoviek záhrad v rezidenciách okolo Viedne. Navyše realizoval niektoré záhrady, ktoré vo vtedajšom Uhorsku boli, to je napríklad Kišmarton, dnešný Eisenstadt alebo Halbturm, ktorý dnes je súčasťou Burgenlandu rakúskeho. Johann Anton Zinner sa dokonca dostal aj na Moravu, kde pôsobil nielen teda ako záhradný architekt, ale navyše aj ako sochár, pretože zrejme to bol renesančný človek s viacerými talentami a bol od Boha obdarený aj tým, že robil vynikajúce sochárske práce. A do dnešného dňa je v depozite zámku v Českom Krumlove niekoľko diel z jeho rúk. Anton Zinner sa podieľal aj na tvorbe barokovej záhrady Belvedere vo Viedni pre princa Savojského, aj keď po neskorších konzistorických štúdiách sa hovorí, že tu pôsobil pravdepodobne len ako sekundárna osoba. Možno dalo by sa povedať ako žiak Dominika Girarda. Prepáčte, musím si to potvrdiť. Áno. Dominik Girard bol takisto jedna veľmi zaujímavá osoba, francúzsky záhradný architekt, priamy žiak André Leneutra, ktorý bol vlastne tvorca francúzskej barokovej záhrady, a to nielen v zmysle niektorých realizácií, ale aj vytvorenia odbornej literatúry k tvorbe francúzskych záhrad zameranej na prísny geometrický rád. Tento sa dostal potom cez Nemecko do rakúskeho prostredia a pravdepodobne mal teda veľký vplyv na výchovu Johanna Antona Zinnera. Johann Anton Zinner je tvorca aj ďalšej záhrady z okruhu rezidencií princa Savojského, a to je asi pre vás všetkých známy Schlosshof, kde došlo samozrejme k veľkej úprave nejakej menšej záhrady. A treba povedať, že tento Schlosshof vďaka Bohu, vďaka zachovaným plánom, vďaka detailom, či už architektonického charakteru, alebo krajinársko-kvetinárskeho, alebo ako by som to nazval, bol potom veľkou pomocou pri spracovávaní koncepcie rekonštrukcie záhrady na Bratislavskom hrade, pretože dostávame sa do polohy tvorcu jednej aj druhej záhrady z jednej dielne. To znamená, sú použité prvky a detaily na obidvoch záhradách veľmi, veľmi blízke, ktoré bolo možné už v tejto zaniknutej bratislavskej záhrade znova rekonštruovať, teda zatiaľ iba cez odborné materiály a cez pripravované projektové dokumentácie. Založenie, podoba a princípy záhrady. Ako som povedal, francúzska baroková záhrada, to je prísny geometrický rád. My keď sme sa snažili zadefinovať záhradu, tak sme museli narábať hodne s geometriou, hodne s čiarami.
a hľadať rôzne uhly, hľadať významy, ktoré jednotlivé línie naznačujú, hľadať možnú symboliku. Na tom druhom obrázku, na tom ušom obrázku je vidno dve také VR-ovité sústavy čiar. Obidve súvisia s tzv. Point de vue. Každá záhrada mala jeden základný bod, z ktorej sa bolo treba pozerať na záhradu. Odtiaľ sa vám mala odkryť celá záhrada s výnimkou niektorých tzv. Prekvapujúcich momentov. Čiže museli ste vidieť z jedného bodu záhradu v celom rozsahu bez negatívnych detailov, ktoré by ovplyvňovali estetickú a vizuálnu stránku záhrady. Práve tá geometria bola veľmi dôležitá, pretože rekonštrukcia barokovej záhrady Bratislavského hradu nebude už v pôvodných dimenziách, to znamená, že troška sa zúžila a troška sa skrátila. Vzhľadom, áno, na východnej strane sa zúžila a na severnej strane sa troška skrátila vzhľadom teda na sekundárne úpravy, na tento krčok, ktorý tu vidíte tejto stavby. To znamená, keby sa to potiahlo k nemu, tak v podstate je neprejazdný areál smerom teda k týmto budovám na severnej terase. Čiže malo to viac dôvodov, prečo sa tá záhrada o niekoľko metrov zúžila. A aj keď teda hovorím naozaj iba o nejakých 4 či koľko metroch a skrátila sa teda smerom na severnú stranu. Takým druhým základným vizuálnym bodom potom je ten bod, ktorý je tými VR-ovými čiarkami so svetlou modrou, a ten bod sme zistili, že bol na podeste hlavného schodiska v prechode medzi prvou a druhou záhradnou terasou. Samozrejme, brali sme do úvahy viaceré možnosti, keďže vieme, že severná terasa v tomto období už mohla súvisieť, respektíve vybudovanie tejto záhrady mohlo súvisieť aj s reprezentatívnymi priestormi Františka Štefana Lotrinského na Bratislavskom hrade v období, keď už sa stal rímskym cisárom Svätej rímskej ríše nemeckého národa. Tak je presný názov. Pokiaľ si dobre pamätám, tak sa ním stal v roku 1745, čiže vidíte, že tá záhrada mohla byť koncipovaná práve už na to, že v severnom krídle hradného paláca v jeho východnej časti na druhom nadzemnom podlaží boli jeho osobné priestory aj teda s audienčnou miestnosťou. Hľadali sme teda možnosť, že by ten point de vue, ten základný pohľadový bod mohol byť aj v priestore jeho spálne alebo audienčnej miestnosti, ale zistili sme, a to práve na základe Hillebrantových nákresov hradu, že pôvodne veľké gotické okno, ktoré tam zostalo aj po renesančnej, barokovej, prvej aj druhej prestavbe, práve v období baroka bolo čiastočne zamurované a zostal priehľad iba cez skutočne veľmi úzkú skulinu, ktorá v žiadnom prípade nemohla otvárať pohľadový kužel na celú záhradu. Takže jednoznačne potom boli stanovené tie základné pohľadové body na schodisko, ktorým sa schádzalo zo sály terény, alebo teda z tej loptovne na prvú terasu záhrady, a ten sekundárny bod potom bol na podeste schodiska medzi prvou a druhou záhradnou terasou. Už sme povedali, že záhrada bola delená na 4 terasy. Tie terasy majú svoju prísnu hierarchiu, aj v tom zmysle, čo sa má objaviť na prvej, čo sa má objaviť na druhej, čo má byť na tretej terase alebo partery, čo má byť potom na ďalších parteroch.
Ešte snáď jednu takú krátku vsúku. Ak hovorím o francúzskej záhrade, a hovoríme teda, že toto je typ francúzskej záhrady, francúzska záhrada je stavaná na rovine, s minimálnymi výškovými predelmi, čiže tu treba brať do úvahy sťažené podmienky, ktoré mal Anton Zinner, aby vymyslel koncepciu, ktorá by sa priblížila tomu prísnemu typu francúzskej záhrady a dal ju do polohy obrovského výškového zlomu. Len na ilustráciu, výškový predel medzi prvou a druhou záhradnou terasou je vyše 2 metre. Čiže obrovský výškový zlom, ktorý ale zrejme naozaj ten Zinner mal geniálne myšlienky, využil tak, že vlastne tá druhá záhradná terasa, ten druhý parter, sa vlastne z tohto prvého základného pohľadového bodu ste ju nevideli. Tá terasa bola vzhľadom na svoju na svoj úzky, na tú šírku, alebo krátkosť, nevideli ste ju vzhľadom teda na ten výškový zlom a až keď ste prišli k nej, tak sa vám zrazu otvorila terasa so všetkou tou krásou, ktorá bola vytvorená na tejto časti záhrady. Domnievame sa, že tu troška musel narábať aj s typom talianských záhrad, ktoré, ak poznáte záhrady, najmä v severnom Taliansku, ale aj okolo Ríma, tie sú viac menej koncipované a stavané v dosť zvrásnenom, zvlnenom teréne, s množstvom zlomov, s množstvom terás. A keďže mali tam tento typ geomorfológie, dobre poviem, tak využili túto skutočnosť aj na obrovský prienik vodného prvku do záhrad a vytvárali Taliani množstvo kaskád a fontán a padajúcej vody a niečo úplne odlišné, ako boli potom francúzske barokové záhrady. Čiže tu pravdepodobne Zinner musel troška si všimnúť aj tvorbu talianských už renesančných záhrad, lebo tá talianská renesančná záhrada v podstate prežila až do obdobia baroka. Parter. V tomto prvom parteri vždy boli v prvom rade kvetinové výsadby, brodérie s veľmi zaujímavými ornamentálnymi tvarmi. Nechcem teraz rozoberať to, že napríklad tá voluta má v sebe zakomponovaný mužský a ženský princíp, to už by sme sa pohybovali moc do symboliky, ale to všetko tu zohrávalo svoju zásadnú úlohu. Môžete si tiež všimnúť napríklad tú skutočnosť, že jedna brodéria, tá na pravej strane, je širšia ako je brodéria na ľavej strane. A keď sme hovorili o zásadnom geometrickom ráde, ktorý francúzska záhrada používa a má, tak by ste mohli povedať, že ako je to možné, že tu dochádza k takejto disproporcii. No práve preto, že z toho pohľadu point de vue zrazu vám zaniká šírka jedného a menšia šírka druhého a vidíte ich rovnako. Je to nepochopiteľné, ale je to tak. Podobne ako napríklad to mierne rozšírenie záhrady smerom dozadu vytváralo vizuálny pocit prieniku do diaľky. Dostaneme sa potom ešte aj k nejakým ďalším pohľadom, kde uvidíte, že tá geometria skutočne zohráva absolútne dominantnú úlohu. Tu by som snáď upozornil iba na tú skutočnosť, aj tu vidíte teda v tomto farebnom pláne niekoľko farebných plôch cez bielu, čiernu, ružovú, zelenú. Tá zelená to je trávová výsadba, tie biele by mohli byť kvetinové výsadby, ale potom tam máme čiernu a tá čierna to už napríklad bolo vysypanie čiernym uhlím. Skrátka tú farebnosť tam dostávali čiernym uhlím. Tá ružová boli farebné kamienky alebo sklenené
korálky, alebo akože drť, sklenená drť, takže tie záhrady boli skutočne farebne veľmi výrazné. Toto nakoniec, ako som povedal, asi väčšina z vás bola už aj v Šlozofe a vidíte tam v tých rekonštrukciách, že používajú presne tento istý prvok, pretože, ako som povedal, našťastie oni majú zachované aj plány realizácie záhrady, čiže projekt. Snáď ešte jedna vec je dôležitá povedať, že tieto stromoradia, ktoré vidíte na bočných líniách, tieto neboli vysadené, to sú solitéry, ktoré sa privážali vždy práve z tých sekundárnych záhrad, v tomto prípade ako sekundárna záhrada slúžila tá záhrada na východnej terase. Možno aj, asi viete teda, že existuje taký opis hradného paláca z pera pána Rothensteina zo 70. rokov. No, vyše 80. Áno. Áno, ale musel tam byť v 70. rokoch 18. storočia pán Rothenstein. A on teda hovorí, že sú to citrusy. To znamená pravdepodobne pomarančovníky alebo niečo podobné, ktoré bolo treba na zimu dávať do interiérov. Možno aj preto omylom tento objekt loptovne sa nazýval oranžéria, pretože mal priamu súvislosť, ale nikdy tento objekt ako oranžéria neslúbil, bola to sála teréna, v určitom momente slúžila ako loptovňa, čo nakoniec dokumentuje aj tento plán, pretože v tom pôdoryse vidíte nakreslené ihrisko. Pravdepodobne nejaký predchodca tenisu alebo nejaká podobná hra, ktorá sa hrala na Bratislavskom hrade. Toto je ten druhý parter, ten úzky, ktorý sa otvára práve až keď prídete tou hlavnou centrálnou nástupnou osou k nemu. On je pomerne jednoducho riešený. Vidíte, že sú tu také jednoduché boskety, zrejme takisto riešené vysypaním nejakej sklenenej drte, plus jednoduché trávnikové záhony. Stromová časť na tomto parteri pravdepodobne ešte tiež bola ako solitéry, to znamená bez výsadby do zeme. Treba si uvedomiť aj tú skutočnosť, že najmä na tom hornom partéri zemina mala maximálne meter hrúbky, to znamená, že to by žiadny strom sa tam neuchytil. Myslím teda smerom k skalnému podložiu. Tretí parter, ten je zaujímavý z viacerých hľadisk. Zase vidíme tu pokračovanie, okrem tej hlavnej centrálnej stredovej osy máme bočné stredové osy popri východnom a západnom obvodovom múre s vytvorením súvislých stromoradí. To stromoradie okrem týchto troch základných línií potom ide aj v priečnom reze z východu na západ. A máme tu polygonálny 8-uholníkový útvar, o ktorom generácie konzistorikov písali, že je to kvetinový záhon. Myslím si, že prvýkrát vyjadril určitú možnosť, že by mohlo ísť o plochu vodného bazéna, už spomenutý Krištof Fačár, ale dáva tam pomerne veľký otáznik. Každopádne, archeologický výskum realizovaný teraz v rokoch 2008 až 2010 jednoznačne potvrdil, že tu bol vytvorený bazén. To znamená, že tu išlo, myslím, bazén ako priehlbina v skalnom podloží, ktorú by naozaj nikto nerobil, pokiaľ by tam chceli robiť trávnikový záhon, ktorý vystupoval vždy nad terén. Navyše, k tomu bazénu viedla archeologicky odkrytá okolo 70 metrov dlhá drážka, alebo riha, už z prvej terasy, v ktorej
zásypový materiál hovorí o tom, že bola vytvorená už v polovičke 18. storočia. To znamená, že má priamy súvis s vybudovaním aj toho oktogonálneho útvaru a zrejme znamenala drážku, v ktorej boli uložené rúry, ktoré privádzali vodu do tohto bazéna. Je možné si takisto všimnúť v týchto bosketách pravouhlé niky, ktoré sú vytvorené. Áno. Tie niky, ak zase porovnávame historické plány barokových záhrad, tak boli vytvárané preto, aby sa do nich umiestňovala sochárska výzdoba. Tá sochárska výzdoba ale nikdy nebola naznačovaná v plánoch záhrad. To znamená, že ak by niekto povedal, že ale nemáte tu žiadnu sochárskú výzdobu naznačenú, ona nikde nie je naznačená. V žiadnom pláne, v žiadnom projekte záhrady nie je sochárska výzdoba už priamo naznačená. Tá sochárska výzdoba, to má zase svoje veľké pravidlá, väčšinou sa viaže vždy na nejaký ikonologický program, ktorý priamo stanovuje buď majiteľ toho kaštieľa, v tomto prípade možno až cisársky dvor. Vždy to má veľmi prísnu symboliku, ktorá sa môže odvíjať od náboženských až neviem aké korene. Takisto by som chcel upozorniť na tieto vstupy v rohoch, ktoré sú diagonálne. Zase to má súvis s tou prísnou geometriou, pretože tie čiary, ukážem vám na ďalších obrázkoch, majú vždy súvis s nejakou časťou záhrady. Nie sú samoučelné. To znamená, že aj rekonštrukcia záhrady sa vďaka tomuto plánu dá urobiť absolútne presne v zmysle teda toho geometrického rádu. Tu na porovnanie sú dva partery rovnocenné z Bratislavy a zo Schlosshofu. Ako som povedal, obidva sú z ruky jedného tvorcu, to znamená Antona Zinnera. Samozrejme, tá záhrada v Schlosshofe je oveľa bohatšia, to má väčší priestor. Navyše v tej rezidencii princ Savojský aj naozaj pôsobil alebo žil dlhšie ako cisársky dvor na Bratislavskom hrade, kde viete, že Bratislavský hrad používali naozaj veľmi skromne iba v okamihoch zasadnutí uhorského snemu a podobne. Čiže tie rozdiely sú úplne prirodzené, ale napriek tomu je možné si všimnúť niekoľko základných znakov, ktoré sú rovnocenné. A to je práve ten kruhový útvar okolo oktogónu s obkružením tým stromoradím zasadenými stromami, že v tomto Schlosshofe ide o teda polygonálny útvar, ktorý je bazénom. Vidíme, že tie obliny pri nástupe na tretí parter sú rovnocenné ako v Bratislave. Skrátka má to strašne veľa podobných znakov, až po typy bosket. Vidíte, že tie typy bosket sú prakticky identické. Toto je posledný dolný parter, ktorý takisto by sme mohli povedať, že je veľmi zaujímavý práve z toho hľadiska, že zase tu nachádzame 5 tých pravouhlých ník na týchto jednotlivých bosketách, ktoré naznačujú, že do tých priestorov bolo sústredených, alebo bol vytvorený priestor na uloženie 5 sôch na jednu stranu a 5 sôch na druhú stranu. Tie sochy nemohli byť náhodné, tam vždy musíme hľadať, že aby tých 5 sôch malo nejakú logiku. Ja teraz naozaj sa nechcem púšťať do nejakého siahodlhého symbolického rozoberania, že akých 5 sôch, ale nemohli tam byť 4-ročné obdobie, ja len to chcem povedať skrátka, lebo by tam chýbala jedna logická socha, ktorá by doplňala ten počet do čísla 5.
Charakteristicky pre Cinera je aj tento oválny uzáver, ten nakoniec nachádzame aj v Schlosshoffe a neviem, či aj v Halbturne nepoužil tento typ. Voda ako súčasť barokovej záhrady Bratislavského hradu. My sme viedli tu s prítomným doktorom Holčíkom také polemiky, ja som mu vďačný za konzultácie, ktoré k tejto téme sme od neho dostali, ale vždy bol problém teda, že či voda mohla byť súčasťou záhrady Bratislavského hradu alebo nie. Jednak, ako som už spomenul, máme ten doklad potvrdený aj archeologickým výskumom, že je tam drážka, ktorá privádzala vodu priamo až do toho polygonálneho bazéna. Vieme ďalej, že boli medzi prvou a druhou terasou dve groty, ktoré takisto nemohli byť bez vody. To by potom boli niky, to by nebola grota. Grota v zmysle jaskyne, tam musela mať vždy vodu. A tá grota, to je tiež ináč taká malá odchýlka od francúzskej barokovej záhrady a skôr sa blíži k tým talianským záhradám, kde neexistuje, aspoň ja nepoznám taliansku záhradu, kde by nebola grota, ani jedna. Podotýkam, voda tam tečie pomaly z každej strany. No, ja som našiel takýto veľmi zaujímavý objekt Heidelbergu a čo je zvláštne a čo je veľmi podobné k Bratislave, je to, že rieka, respektíve toto je rieka Nekar a hradný palác sa vypína 80 metrov nad hladinou rieky Nekar. Kto pozná troška reálie Bratislavského hradu, vie, že to je plus mínus aj vzdialenosť v suteréne od hladiny Dunaja. Možno niekde boli uverejnené informácie o tom, že keď profesor Pifl kopal v 50. rokoch túto studňu, tak nameral výšku, myslím, 82 metrov, čiže plus mínus táto situácia je identická s Bratislavou. Dokonca sa mi páči aj to, že kto by nepoznal, tak by si povedal, že toto je vedúta Bratislavy, Bratislavský hrad, dom svätého Martina, plus mínus. Čiže vidíte, že tie mestá sa plus minus stávali rovnako. No a v tomto Heidelbergu na hradnom kopci bola postavená takáto záhrada. Už v roku, teda medzi rokmi 1613 a 1620 s množstvom vodných prvkov. Prepáčte mi, nie som znalý v francúzskom jazyku, čiže vôbec netuším, ako sa tento pán môže čítať správne. Deso? Deso. Myslím, že Deko. Deko? Deko. A jedna. Jean-Salomon Deko. Deko. Dobre, skúsime teda Jean-Salomon Deko. Veľmi zaujímavá postava, veľmi dôležitá pre vnášanie vodného prvku do barokových záhrad. Tento pán totiž je autorom jednej zásadnej knihy, ktorá vyšla v tomto 17. storočí a naznačuje možnosti technické. On sám je autorom množstva vodných hrátok, vytvoril napríklad vodné orgány. Iba na báze vody hral orgán, to znamená privážal vodu do nejakého mechanizmu, kde boli píšťaly a vďaka tlaku vody tie píšťaly hrali. Ja som si našiel na internete dokonca aj tú knihu, ktorú vydal a je celá kniha teda prefotená digitálne, môžete si stranu po strane pozrieť a sú tam dokumentované aj tieto jeho technické prístroje, aj teraz tým spomenutým vodným orgánom, plus ďalšie rôzne vodné automaty, ktoré
po sochárskom dotvorení bola nejaká, samozrejme tie mechanizmy boli skované v nejakom stavebnom zariadení, na vrchu alebo niekde na boku sochárskou výstavou bol spodobený nejaký vtáčik alebo nejaké zviera alebo podobne, v tomto prípade hovorím o vtáčikovi, ktorý zase skrze ten vodný mechanizmus spieval. Dneska takmer nepredstaviteľné veci, ktoré dokázali teda už v tom 17. storočí títo inžinieri robiť. A dostal sa, respektíve jeho renomé a sláva, ak to tak môžem povedať, boli tak veľké, že po tomto roku 1620 odišiel na chvíľu do Anglicka, ale potom priamo na dvor do Paríža, do Versailles, kde sa stal hlavným inžinierom fontán versajských záhrad. Takže tým len chcem povedať, tá pointa celého je teda v tom, že domnievam sa, že aj v Bratislave mohli byť inžinieri, ktorí vedeli tú vodu priviesť na Bratislavský hrad a mohli zabezpečiť fungovanie či už toho vodného bazéna, poťažne nejakých grot alebo nejakých ďalších vodných automatov. Nakoniec vieme, že tu pôsobil Kempelen. A Kempelen bol takisto šialenec, ktorý vymyslel čokoľvek od čachového automatu, až po neviem čo všetko vieme, že Kempelen privedol vodu z dola, z južnej strany na Bratislavský hrad. A na jednom z ďalších plánov vám ukážem, že ten systém fungoval ešte aj v 19. storočí a používali ho vojaci, ktorí v tom období boli dislokovaní ako vojenská posadka na Bratislavskom hradnom kopci. Takže tým len chcem povedať, že voda nemusí byť až taký prvok cudzorodý, neznámy a pre bratislavskú barokovú záhradu, že tam kľudne mohol byť. Hodne som sa nad tým zamýšľal a otvárali sa mi niektoré situácie, ktoré som nevedel zadefinovať v roku 2008-2009, keď sme začali robiť architektonicko-historický výskum Hradného paláca. A to aj na margo skutočnosti, že tie výskumy boli orientované parciálne. Nebol robený en bloc celý objekt, ale boli pamiatkovým úradom stanovené požiadavky na preskúmanie tejto situácie, tejto a tak ďalej, čiže jednotlivých rohov boskiet a podobne. Až nakoniec sme sa dostali k takým zložitejším útvarom, kde sme zistili, že žiadna z tých boskiet, žiadna z brodérií, žiadne tie konkávne vyžlabenia v rohoch neboli náhodné a samoučelné, že vždy mali súvis s nejakým geometrickým tvarom. Či už to bola elipsa, či to bola kružnica, či to boli trojuholníky, či to bolo čokoľvek iné, nič nebolo samoučelné a náhodné, ale vždy to malo súvis s nejakou inou časťou záhrady, poťažne s nejakým iným detailom, či už stavebného charakteru, alebo čo sa týka samotnej zelenej výsadby. Poznáme ešte jeden veľmi dôležitý plán. Je to také zakreslenie hradného areálu a toto je zakreslenie skutkového stavu. Tento pohľad je dôležitý práve pre tieto dva útvary, ktoré sú medzi prvou a druhou záhradnou terasou, o ktorých si všetci doposiaľ mysleli aj na základe toho prvého farebného plánu, že ide o schodiská, ktoré logicky by mali byť teda v tých bočných líniách popri obvodových múroch. Tu jasne vidíme ale, že ide o zakreslenie objektu, ktorý nie je schodisko, že vystupuje nad terén, má bočné steny a aj na základe teda architektonicko-historického výskumu a archeologického výskumu, ktorý sme robili teda v tých rokoch 2008-2010, sme dospeli k poznaniu, že toto sú groty, že tu naozaj boli umiestnené dve groty, ktorých samozrejme bližší tvar
nepoznáme vzhľadom na to, že neboli zachované nadzemné múry, a to znamená, že ten pôdorys nepoznáme. Vieme teda definovať, keďže zachované zostali tie priečné múry deliace jednu a druhú terasu. Čiže poznáme niekoľko základných údajov. Našli sme spadnutú klembu. Práve pred tou grotou, ak to tak môžem stále nazývať, na západnej strane. Vtedy sme nechápali, ako je možné, že tam nachádzame spadnutú klembu. Logicky by sa mohlo uvažovať, že tá klemba súvisí so zánikom objektu zimnej jazdiarne, ale zimná jazdiareň nikdy žiadnu klembu nemala. Jazdiarne nemajú klemby. Tie klemby boli iba v južnej časti, v tej takej prístupovej, alebo ako by som to nazval, ale kde sa jazdilo, tam bol priehľad do stropu, tam nemôžeme očakávať klemby. Nechápali sme to vtedy, ale zase už dnes spomenutý inžinier Staník ako štátny pamiatkový dohľad povedal, zakreslite si to, zapíšte si to, nafoťte si to, pretože to niekedy za rok, za dva, za tri zrazu získa svoj význam, pretože to poznanie o hrade bude podstatne ďalej. No, vďaka teda aj takému silnému upozorneniu z jeho strany, kde sme naozaj to nafotili z každej strany a z každého detailu, odobrali sme vzorky, namerali sme si tehly a podobne, tak môžeme povedať, že naozaj ide zrejme o padnutú klembu, možno z konchy tej groty, alebo steny s konchou, čiže so zaklenutím hornej časti. Čiže preto tento výkres považujeme za veľmi dôležitý. Už aj možno s ohľadom na skutočnosť, že všetci doteraz tú záhradu opisovali viac menej iba na základe toho farebného výkresu, ktorý je o niekoľko rokov starší. Aj z toho je možné uvažovať práve, že tie groty sú súčasťou možno aj nejakej stavebnej úpravy, ktorá sa odohrala v záhrade počas tých barokových úprav, nie v 40., ale už v 60. rokov. Zánik záhrady. Rok 1780 znamená odchod princa Alberta Sasko-Tešinského s jeho manželkou z Bratislavy a ako to už v dejinách Bratislavy sa opakuje, tak odišiel do Bruselu. Takže vidíte, že tá nejaká dejinná náväznosť Bratislavy na Brusel, skrátka tu bola už takmer pred 2,5 storočím a Brusel teda ani vtedy nebol pozitívny, možno ani dnes nie je pozitívny v niektorých okamihoch. Každopádne teda rok 1780 znamená zásadnú zmenu v užívaní a vo význame Bratislavského hradu a záhrady ako takej samozrejme tiež. Také bezprizorné obdobie bolo až do roku 1784. Niektoré veci z Bratislavského hradu sa demontovali, prevážali sa do Viedne. Niektoré veci sa, najmä čo sa týka sochárskej a maliarskej zbierky, sa rôzne transportovali, či už do Viedne, do Budapešti a podobne. Takže toto nie sú najlepšie roky. Každopádne 1784 teraz vznikol generálny kňazský seminár, ktorý znamenal aj úpravu záhrady ako takej a píše sa, že zmenil sa jej účel na úžitkovú záhradu. Nič bližšie k tomu neviem povedať, čo to znamenalo úžitkovú záhradu. Predpokladám, že niektoré najmä zrastlé stromy, ktoré boli na 3. a 4. partéri, museli zostať zachované. Ale podávam tak, ako sa to dozvedáme z archívnych prameňov. V roku 1802 aj generálny kňazský seminár opúšťa Bratislavský hradný palác a kompletne celý hradný areál je daný k dispozícii vojenskej správe pre vojenskú posádku. Rok 1811 vidíte, že už za 9 rokov dochádza k
veľkej tragédii, a to je k veľkému požiaru, ktorý znamenal prakticky fyzický zánik hradného paláca a záhrady ako takej tiež. Ináč táto veduta je neznámy autor a zvláštne na nej je to, že v podstate ide o prekreslenie staršej veduty, ktorá zachytáva krásny biely hradný palác, takže ako keby sa niekomu nechcelo realizovať vec na novo, ale použil starší materiál, zvláštne, ale je to tak. Tu sa dostávame už do obdobia 19. storočia. Hradný areál, Štefan, prosím ťa, ukáž, severná terasa je tu vyznačená takými obdĺžnikovými sektormi, áno, poličkami. Toto by mohlo mať práve už súvis s tou úžitkovou záhradou. Vidíte, že aj tá záhrada na východnej terase už zásadným spôsobom, čo sa týka vnútornej výsadby, mení svoj pôvodný vzhľad. Ešte stále ale zostáva ten obvodový múr. Toto je teda rok 1856, tu ideme až do roku 1871, kde vidíte, že sú tu zakreslené stromy. Tie stromy ako keby ešte reagovali na tie pôvodné stromoradia, či už v osiach záhrady v smere juh-sever alebo priečné východ-západ. Každopádne nie sú náhodile, títo vojaci väčšinou zakreslovali situáciu veľmi presne. Zdá sa, že na východnej terase tá záhrada už stratila obvodový múr, pretože tak ako všetko, aj toto slúžilo ako lacný stavebný materiál. Viete dobre, že z hradu rozoberali sa stavby či už na západnej terase, či už krytá zimná jazdiareň, či už Tereziánu, to sa všetko rozobralo, aj sú z toho vlastne postavené objekty v podhradí alebo potom tu na hradnom kopci. Čo je zaujímavé, to, čo som spomínal, že vidíte, že ešte ten Kempelenov vodovod stále slúžil hradnej posadke a vidíte aj túto líniu, ktorá ide v smere východ-západ, a keď sme si to prekreslovali, keď sme tie plány prekladali v záujme, tak tá línia ide cez ten polygonálny útvar toho pôvodného bazéna. Hej. To znamená, že je možné, že aj sekundárne bol ten bazénik zásobovaný nejakým takýmto trasovaním. Pričom ten bod, ktorý nachádzame tu na tej západnej strane, sme si pôvodne mysleli, že by mohol byť bod cisterny, ktorá bola zistená archeologickým výskumom, cisterny, ktorá bola ale staršia. Tá cisterna tam bola už v 17. storočí, ale zostala zachovaná aj pri stavbe, pri vytvorení barokovej záhrady ako zdroj vody, ako užitkovej vody pre samotnú záhradu. Dokonca až v takom detaile, že keď sa postavila krytá zimná jazdiareň, tak zo strechy bola odvádzaná zrážková voda do rigolu, do takého, on mal 96 plus minus centimetrov šírku, išiel cez celú východnú fasádu, teda popred celú východnú fasádu zimnej jazdiarne a ústil až do tej cisterny. To znamená, že ešte aj tá zrážková voda nevychádzala na vnívoč a bola zberaná do cisterny, ktorá slúžila potom pre ďalšie potreby záhrady ako takej. Žiaľ, tá cisterna už neexistuje vzhľadom na tie stavebné aktivity, ktoré súvisia teraz s budovaním garáží. Toto je pohľad, ako vidíte, určite po roku 1913, lebo keď sa dobre zadívate na ten letecký snímok, tak vidíte podhradie po požiari, čiže najskôr mohol byť v roku 1913 realizovaný tento záber.
a vidíte, že tá severná terasa už je veľmi indiferentná, prakticky bez čohokoľvek, bez akéhokoľvek stromu, bez akékoľvek ucelenej úpravy. Celý ten priestor slúžil potom už iba vojakom ako cvičisko, ako strelnice a podobne. Tam sa našli stovky patrón vystrelených. Takže. Generálna obnova hradného paláca v 60., 50. a 60. rokov mala samozrejme veľký vplyv na tvár a podobu hradného paláca, či už z exteriérovej alebo interiérovej podoby. A uvažovalo sa aj o záhrade na severnej terase. Boli stanovené také tri základné možnosti. Jednou z nich bolo, že sa zachová amfiteáter, ktorý tu bol od konca 40. rokov až po 60. roky, ale v novej architektonickej podobe, pretože samozrejme ten pôvodný vzhľad a to umiestnenie nezodpovedalo už reprezentatívnej funkcii hradu v týchto rokoch. Ďalšou variantou bolo potom, že sa spraví realizácia modernej záhrady bez amfiteátra a tretia alternatíva bola, že sa spraví, že modernou formou sa bude evokovať princíp barokovej záhrady. Toto boli tri také schválené varianty a architekt Martinček ešte presadzoval aj to, že by mohlo ísť o rekonštrukciu barokovej záhrady ako takej. Nikdy k tomu neprišlo. Tento plánik, ktorý tu vidíte, tak to je realizovaný návrh práve z autorskej dielne architekta Martinčeka z roku 75. Takto sa severná terasa aj nakoniec zrealizovala. Vidíte, že je to, neviem, no je to veľmi minimalistické riešenie, ak to poviem veľmi slušne. Toto je vlastne letecký snímok, ktorý je realizovaný pred začatím veľkej rekonštrukcie. Vidíte, že to je naozaj to, čo navrhol pán architekt Martinček. No, takže toto samozrejme zaniklo už pri výskume, tieto topoly a tu na tzv. Gaštany, kde sa našiel Rím 4, myslím, alebo aký. Hej. Takže teraz je otázne, do akej miery sa podarí spraviť rekonštrukcia barokovej záhrady. Ja už nechcem príliš vás zamestnávať takými metodologickými otázkami, ako vytvoriť koncepciu. Prijala sa úzus, prijala sa metodika, že sa spraví rekonštrukcia toho typu záhrady, ktorý tu naozaj existoval. Nie je to v rozpore so základnými metodickými princípmi, ktoré sú formulované v charte o rekonštrukcii záhrad, to je Florenská charta, ktorá hovorí o tom, že pokiaľ existuje možnosť rekonštruovať na základe historického plánu, pokiaľ existuje stopa po hmotnej podstate, stále je to postačujúci materiál na to, aby došlo k rekonštrukcii. Čiže archeologický výskum tu potvrdil veľmi veľa stavebných hmôt cez obvodové múry, cez deliace múry medzi jednotlivými terasmi, až po rozmery, napríklad pilastrov, pilierov, šírky múrov. Z tých šírok múrov a z jednotlivých fragmentov architektonických nálezov sa dá definovať aj podoba ukončenia múru. Nechcem povedať, že viem, že aj na základe toho, že sme sa hodne inšpirovali analogiami, ktoré sme hľadali v rakúskom prostredí. Opäť počiarkujem najmä tú skutočnosť, že pre nás ako základný inšpiračný zdroj bola záhrada v Schlosshofe, alebo v Hofe, a Belvedere ako taký, a možno okraj, ale potom ešte aj
záhrady. Boli sme pozrieť záhrady v Maďarsku, či už Pertöt a podobne, ktoré sú takisto z tohto istého obdobia, ako keď vznikla záhrada na Bratislavskom hrade. Čo sa týka výsadby, vieme definovať tie jednotlivé partery, čo sa týka brodery, čo sa týka kvetinovej výsadby. Možno v niektorých veciach nevieme na základe týchto plánov úplne presne, či ide o kríkovú výsadbu alebo trávnikovú výsadbu, ale aj toto sme preverovali práve cez tie geometrie, cez to skúmanie možných pohľadov a priehľadov do jednotlivých častí záhrady, aby sme sa dopustili čo najmenej, respektíve žiadneho omylu, pretože je veľa odborníkov, najmä v západnej Európe, ktorí rozumejú týmto historickým záhradám a zase nemuseli by sme vyzerať ako nejakí truhlíci, čo nevedia, aký princíp má baroková záhrada, aký má charakter, čo sa týka kvetinovej výsadby, čo sa týka možno použitia tých farebných materiálov, či už je to uhlie, či už sú to farebné kamienky, či je to sklenená drť a podobne. Celý minulý rok a až do júna tohto roku sme s kolegyňou pripravovali odborné materiály, ktoré boli konzultované s odborníkmi, nakoniec tu Štefan Holčík je jeden z nich. Prechádzali sme samozrejme cez tzv. Subkomisie odborno-metodickej komisie pamiatkového úradu, tak verím tomu, že tá záhrada nakoniec vznikne, že bude mať veľkú a trvalú podporu aj zo strany investora, to je z Národnej rady, aby, ako to býva zvykom, vo finále nedošlo k nejakej redukcii finančnej, ktorá by sa odzrkadlila na tej skutočnosti, že niektorá z tých zásadných vecí, z tých zásadných podôb by nebola realizovaná. Tak toto zatiaľ, pokiaľ vnímam dobre, celý priebeh nehrozí, tak dúfam, že to tak zostane až do budúceho roka. Tak treba dúfať, že to tak bude a že tento stav, ktorý je momentálne na hrade, že bude naozaj tým novým začiatkom a že tá baroková podoba hradného paláca, ktorú získal počas posledných 5 až 7 rokov, že nájde svoju paralelu aj v tej záhradnej časti. To je asi všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Nejaké zvláštne také dotazy, ale skôr by som chcela sa tak pochválne vyjadriť, že sa podarilo posunúť všetky predchádzajúce výskumy o tejto záhrade a vôbec o zelení Bratislavského hradu, najmä teda o tejto záhrade, hlavne, že sa ako s väčšou istotou zistil ten architekt záhradný Cinner, lebo aj to bolo treba potvrdiť a spresniť. Zvláštne je to zistenie alebo interpretácia tých grot, to by ma nebolo napadlo teda ani v najodvážnejšom sne. A ak sa dá vôbec povedať, tá grota musela byť z niektorej strany k nahliadnutiu. A zrejme z tej nižšej terasy. A pokiaľ sa vôbec teda zdrúfajú zrekonštruovať aj tieto groty, tak ich vnútorný výraz, ktorý by mal znázorňovať nejaké také kvaple alebo skalnatý plastický povrch alebo čo, tak o tom sa už tiež uvažovalo presnejšie. Áno. Spolu sme sa o tom bavili aj s doktorom Holčíkom. Ja len prítomným poviem, že tá otázka zaznela z úst jednej zo zásadných autoriek, ktoré sa venovali niekedy v minulosti
práve barokovej záhrade Bratislavského hradu, a to je doktorka Šulcová, takže aby bolo jasné teda, že naozaj jej poznatky o záhrade sú v mnohom možno ešte aj obšírnejšie ako sú moje, pretože sa venovala. Čo sa týka archívneho materiálu a historických faktov, určite áno, pretože ja som tú záhradu realizoval najmä skrze výskumy, to znamená skrze zistené hmoty, skrze zistené stavebné substancie, a venovali sme sa potom aj s kolegyňou, magistrou Sabadošovou, metodike pamiatkovej obnovy, to znamená rekonštrukcie, tak aby sme išli v súlade teda s tými medzinárodnými normami, ktoré som už teda spomenul, že sú formulované v tej Florenskej charte o rekonštrukcii a o historických záhradách, a aby sme našli čo najbližšiu možnú podobu tejto záhrady cez analogie naozaj z tvorby toho istého záhradného architekta, poťažne z tej istej doby. Takže tá grota samozrejme, ako som povedal, ešte v roku 2008-2009, keď sme nachádzali tie nálezy, tak sme netušili, o čo ide. Hej. Netušili sme, o čo ide, pretože vtedy sme sa venovali hradnému palácu. Hej. A záhrada bola až takým sekundárnym nejakým prvkom, a aj ten výskum, ktorý sme robili v tejto časti, kde sme teda nachádzali tie nálezy, tak boli viac v súvislosti s tým veľkým nálezom rímsko-keltských architektúr pod podlahou zimnej jazdiarne, a robili sme výskum zostatkových múriv zimnej jazdiarne, čiže došli sme k tomu v podstate vtedy tak viac menej náhodne, pretože to bola jedna z prvých archeologických sond, ktorá bola odkrytá, a až následne sa potom začalo hovoriť, že celý ten priestor sa archeologicky bude skúmať v náväznosti na tú skutočnosť, že sa tam má vybudovať podzemná garáž. Hej. Čiže tam ten výskum sa rozširoval, až sa teda nakoniec dostal na celú terasu. No a postupne nám dochádzali tie súvislosti. Hej. A ja viem, že môže to znamenať určité riziko do budúcna. To nemôžem vylúčiť. Ale najmä tento plán je jednoznačný, že ide o hmoty, ktoré vystupujú nad niveletu toho prvého parteru, tej prvej terasy. To nie sú schody. Hej. My sme si to s architektom a podobne, ja som u architekta Masara trávil niekoľko dní a spústu hodín, kde sme sa snažili dostať sa k možnej podobe tej groty, definovať tú podobu tých kvázi schodíkov, že nie sú to schody, ale že to je šupinovité prekladanie kamenných blokov, ktoré vlastne mali chrániť tú konchu, tú klému, ktorá bola tehlová, pred prienikom vody. Hej, čiže to boli nejaké vápencové kamene. Neviem, že či toto sa dá zväčšiť ten obrázok na nejaký detail. Asi nie, čo? Skáka bola to kamenná strecha, ktorá prekrývala tú vodu. No, mám tu na kľúči spustu iných materiálov, kde je vidno detaily, že to má kamennú obrubu. Žiadne schodisko nemá kamennú obrubu, do ktorej sú vložené schody tak, ako je to tu zakreslené. Je jasné, že tie steny sú šikmé a musia byť obložené kameňom. Skrátka, je to hmota, stavebná hmota, je to architektúra, ktorá vystupuje nad terén. Hej. Ja by som ešte jednu vec, môžeš dať ešte ten obrázok, kde je pohľad ako keby z okna nového paláca Tereziána na mesto, kde je tá záhrada na východnej terase? Preklikám to. Ďakujem. V Albertíne vo Viedni sa podarilo objaviť kresbu od Janšu, ten autor sa volal Janša, kde je táto situácia z okna Tereziána, keď ešte tá záhrada bola, keď existovala, a je to najbližšia analogia k tej veľkej záhrade.
Ale doteraz sme ani netušili, že tá veduta existuje, je to taký dlhý pás, lebo je to ako keby panoramatický pohľad, ale presne tento pohľad, pričom ešte na tomto mieste tam stojí ten záhradný pavilón, ktorý bolo na plánoch vidieť, pričom aj na tom pavilóne je taká zvláštnosť, že on nemá vlastne zvonku viditeľnú strechu, ale má akoby atiku a za tou atikou je taká pilovitá strecha, čiže evidentne vec, ktorú si nemohol ten kreslič, ktorý sa pozeral buď z terasy, alebo z najvyššieho poschodia z okna tej novostavby, nemohol si to vymysleť. A 100% tam aj tvar tohoto múru, aj jeho pôdorys pasuje a naviac na tomto mieste je tam ešte kovová brána, ktorá veľmi pripomína brány na Grazalkovičovom paláci. Čiže evidentne nemohol si to vymysleť, škoda len, že sa zachoval len pohľad z tých okien smerom na východ a nie aj na sever. Lebo predpokladám, že ak tam kreslil, ten Janša robil strašne veľa vedút. Ale zaujímavé, že z tohoto hradu je len tá veduta smerom na východ a nie je tá na sever, čo logické, že asi ju kreslil. Možno, že sa ešte niekde nájde. Je všeobecne zaujímavé, že na Bratislavský hrad je strašne málo takéhoto faktografického mapového alebo vedutového materiálu. Vzhľadom na význam Bratislavy, ktorý mala od okamihu, keď sa stala korunovačným miestom korunovania uhorských kráľov, až po skončenie tohto honoru v 19. storočí, je to chabé. Keď hoci ktoré mesto, ktoré si naklikáte na internete, tak nájdete toľko mapových a vedutových podkladov, že oči prechádzajú. Viedeň má stovky vedút a Bratislava, najmä čo sa týka aj hradného areálu, tak je to veľmi, veľmi mizerné. A keď aj máme nejakú, tak je to často do určitej mery vymyslená veduta. Skrátka sú tam hmoty, ktoré nikdy na hrade neexistovali, nikdy neboli. Ja som uvažoval, že dám tu jednu fotografiu, ktorú Janka si tu nafotila raz niekde v Rakúskom múzeu, už si nepamätám kde, ale dokumentuje to stav betlenských bojov, hej, v 17. storočí. Rohrav. No, lenže ja mám k dispozícii fotku takú roztiahnutú, skrátka zlú, no tak nebudem tu dávať zlé fotografie. A tam je toľko architektúr, ktoré sú vymyslené, hej. Tam je toľko detailov, ktoré nesúvisia so žiadnou stavebnou etapou realizovanou na Bratislavskom hrade. Takže to sú často veci, ktoré mýlia, hej. Nakoniec aj niektoré veduty, aj tá, ktorú som tu ukazoval, je teda jedna z tých vedút, myslím, tá Merianová. Práve ten Merian. No. Aj to je nepravda, skrátka. Môžem tomu Merianovi. On je publikovaný až po roku 1630, ale zachytáva podobu paláca pred prestavbou, ktorá začala 1632. Má ešte len dve veže a jeho poschodie nižšie, čiže na tej Merianovej rytine je stav, ktorý už 50 rokov nebol pravda. Ale ak mi dovolíte ešte jednu krátku reflexiu vo vzťahu k tomu, čo sa teraz odohráva voči Bratislavskému hradu a celej tej stavbe na severnej terase. Všetky tie aj nie šťastné ataky, ktoré sú voči architektom, ak to tak môžem povedať, alebo voči nejakým prijatým návrhom na rekonštrukciu, tak zaregistroval som tlak zo strany architektov, aby nebol vybudovaný, rekonštruovaný obvodový múr záhrady, aby skrátka bol priehľad na tú záhradu. No, to je tak, ako keby ste autu nedali karosériu, asi tak by som povedal. Taká záhrada v podstate neexistuje, najmä teda tieto malé záhrady, ktorá by nebola lemovaná ohradným múrom. Navyše, vždy to bola záhrada súkromného charakteru. To bola naozaj záhrada iba pre panovnícky dvor. Hej. Takže realizovať teraz nejaké myšlienky, ktoré sú možno liberálne, alebo ja neviem aké, že neurobme múr, aby sa tam dostal hocikto, je iste zaujímavá, ale vyzerali by sme teda naozaj ako tí truhlici vo svete. A
Ďalší taký názor bol, že dobre, tak nech sa spraví soklový múr a nejaké kovové oplotenie. Ak sa pozriete, tu je dokumentovaná výška toho obvodového múru. Hej? A dokonca úplne na konci je detail, kde vidno, že ten múr klesá. To znamená, ten zlom medzi prvou a druhou terasou, tak máme až zdokumentovaný, že šikmo klesá. My máme dokonca cez archeologický výskum zistený, že ako tam vidíte v tých vertikálnych líniách, tak sú tam pilastre, na ktorých sú hlavice a potom sú tam vázy. My archeologicky máme zadokumentované, že tá vzdialenosť medzi jednotlivými pilastrami je 280 až 282 cm. A to je všade, kde sa to odkrylo. Čiže to bola konštantná veľkosť, ktorá sa udržiavala. A to všetko sa rekonštruuje podľa tých rozmerov, ktoré sa zistili. Čiže uvažovať teraz o tom, že nech sa spraví nižší, nech sa spraví kratší, nech sa spraví užší alebo žiadny, podľa mňa nie je pamiatkové uvažovanie. Asi tak by som to nazval. Tam ešte je jeden problém, že tí architekti si totiž myslia, že len ten na východnej strane záhrady obvodový múr by sa mal znížiť. Oni nechápu, že totiž oproti nemu stojí tá jazdiareň. A tá jazdiareň je, ak nie je taká, tak je ešte vyššia ako je ten múr. A jeden z argumentov toho pána architekta, ktorého som ja to počul, že predsa aj Grazalkovičová záhrada smerom do Banskobystrickej ulice má perforovaný plot, iba ten pán nevie, že je perforovaný až od 60. rokov a že v 50. možno v 60. A vtedy prebúrali takisto ten veľký plot, čo je u Štefánikovej ulici, boli tam mreže a dali sme to zamurovať v 90. rokoch, aby sme tú záhradu od tej ulice zase oddelili. Čiže neviem, prečo tu zase vymýšľajú. Ale schválený projekt je stavebné povolenie je schválené, takže to je ten veľký plot. Ale ako je to možné, že architekti sa nepridržiavajú historicky? Aha, pardon, tak môžem ja povedať, architekti sa pridržiavajú, ale je skupina architektov, ktorí si myslia, že vôbec tá baroková záhrada tam nemá byť. Druhá, ktorá pripúšťa, že by mohla byť, ale že radšej nie. A dokonca teraz sa objavil taký návrh od pána architekta, nechcem ho tu menovať, ale volá sa Milučky, ktorý kedy bol šéf toho kolektívu, ktorý napísal v Národnej rade, že tam treba postaviť pomník, ktorý bude ako pilón a neviem čo. Názory sú všelijaké, ale schválený je už raz jeden projekt, alebo zámer, áno. Čiže už sa nedá teraz vo chvíli, keď sa to stavia, zase vymýšľať niečo nové a špekulovať a dopadlo by to určite tak zle, ako dopadol za Martinčeka ten trávnik, čo tam bol, lebo to bolo vlastne také pole. A ešte, keď som povedal toho Martinčeka, tak Martinček naozaj v jednom projekte, nie on, ale jeho ateliér, uvažovali o rekonštrukcii tej barokovej záhrady ako v modernom, by som povedal, pojati, ale mala byť rozšírená. Čiže tá jazdiareň sa neuvažovalo, že sa obnoví, ale tú barokovú záhradu, ktorá je úzka, chceli rozšíriť na celú tú plochu a dôvod bol najmä preto, že Národná rada, vtedajšia SNR, nechcela, aby návštevníci Národného múzea chodili cez bránu z južnej strany a mal sa prebúrať v strede fasády na severnej strane ďalší otvor, ktorý by išiel do suterénu. A tá Martinčeková baroková záhrada by bola vlastne osovo riešená k tomu vchodu, čiže bol by to socialistický realizmus. Naozaj by to vyzeralo barokovo, ale nebolo by to rekonštrukcia. Ale predsa tí architekti musia spolupracovať s historikmi, to nie je možné. Architekti, ktorí projektujú hrad a o ktorých projekt je teraz schválený, myslím na pamiatkovom úrade a tak ďalej, tí idú v intenciách barokového areálu hradu. A je iná skupina architektov, ktorí si stále myslia, že by sa malo stavať len moderne. Teda to, čo bolo od 50. rokov. Neviem, či viete, že začiatok rekonštrukcie bol ten, že profesora Pifla nútili, aby všetky veže a celý hradný palác mali rovné strechy. Výsledok by bol, že by to bola ruína, ktorá by mala sklené okná a vnútri by bolo ústredné kúrenie, ale navonok to malo vyzerať ako ruína. Je možno dôležité povedať, že už v roku 2001 bol schválený
pamiatkový zámer obnovy celého areálu Bratislavského hradu. So všetkými objektami, ktoré hradný areál má, so všetkou tou projektovou skladbou, tam je myslím 80 či 70 či koľko objektov, ktoré sú samostatne indexované. A voči všetkým týmto veciam Národná rada spracovala materiál, však tu doktorka Šulcová sa podielala na tom materiáli, tak je spracovaný práve tak, aby sa obnovila baroková slohová podstata hradného areálu. Nielen hradného paláca, ale hradného areálu. Z toho titulu boli rekonštruované budovy na západnej terase. Hej. Z toho titulu je rekonštruovaná sala teréna alebo loptovňa na severnej strane. Z toho titulu by mala byť rekonštruovaná aj tá zimná jazdiareň, o ktorej sa teda naozaj vedú také vášnivé polemiky, že teraz sa nepamätám taký hanlivý výraz, ktorý odznel zo strany architektov, nie replika, nie niečo horšie. Každopádne treba hovoriť, že ten zámer má jednotný rukopis. Teraz začať uvažovať o tom, keď už sú postavené jednotlivé objekty, keď je hradný palác zrekonštruovaný do slohovej podoby neskorého baroka, keď sú spravené brány s trofejami, ktoré sú takým dosť výrazným prvkom, ktorý evokuje práve ten neskorý barok. Začať uvažovať o niečom inom, neviem si predstaviť, že kde by to skončilo, keby začalo sa uvažovať o rôznych iných metodikách obnovy jednotlivých častí hradu. Navyše z pamiatkového hľadiska, však nakoniec pani inžinierka je tu z pamiatkového úradu, asi by mohla k tomu povedať, že toto sa nenosí teraz nikde na celom Slovensku, že ak sa robí komplexná obnova, tak sa robí v jednom duchu, v jednom slovom výraze, v jednej architektonickej podobe. V tom schválenom zámere 2001 roku uvažovalo sa aj, respektíve uvažuje sa aj o rekonštrukcii záhrady na východnej terase? To ste ma teraz zaskočili. Ja si spomínam, ja som pozerala nejaké veci v archíve a viem, že ináč ten zámer bol skôr schválený. To už bolo niekedy v 85. Ale v roku 2001 a potom sa to tak... úrad sa k tomu vyjadroval. No, lebo v podstate ono už bolo to plávárna, že prvá 5-ročnica, akože, a že to bude v 91. dokonca to malo byť skončené vlastne ako keby po revolúcii, podľa toho rozpisu, čo mali. No a k tomu, čo ste vraveli, že vlastne, či tam bolo, ako ste to vraveli? Či tam bola východa, mám taký pocit, že áno, mám taký pocit, že niečo tam bolo, ale neviem vám povedať presne, lebo aj to, čo tu nás spomínal pán Havlík, tak je vlastne v tom, že ja som videla tie Martinčekové tie návrhy také akože postmoderne spravené, akože základ barokový, ale s tým, že už takého, že pretvorený do toho moderna, ako keby, hej, tá záhrada má tam také tie prvky barokové, ktoré vychádzajú. Celý problém tej východnej plochy je v tom, že zelení nedovolia dať preč tie hnusné stromy, ktoré tam zatiaľ vyrástli, a do areálu pevnosti les nepatrí. A kým ten les teda je tam na dožitie, tak sa nedá rekonštruovať tá záhrada. Ale ešte by som sa vrátil k tomu obrázku, čo som predtým ukazoval, že vo Viedni existuje tá Janšová kresba, tak o tejto budove, ktorá je, nemusíš to dávať, ale o tej budove, ktorá je pristávaná, ktorá je na vrchole tej barokovej záhrady, sa stále hovorilo, že oranžéria. Je to preto nezmysel, že oranžéria nemôže byť obrátená na sever, oranžéria musí mať vykurovanie a tak ďalej a tak ďalej. A predstavte si, že na tej Janšovej kresbe je nakreslená rovnaká oranžéria, ako sú oranžérie v Schlosshofe, so sklenenými stenami, so šikmým, s takou presahujúcou striežkou, ale je pristávaná na južnú fasádu terajšej hradnej vinárne. A tam v 80. či 70. rokoch robili tzv. Chladený sklad odpadkov, dodnes tam existuje, nikdy ho na nič nepoužili, ale musel byť podľa nejakých predpisov. A ten, keď robili, my sme videli základy budovy, ale netušili sme, čo to je.
A jedine z tohoto obrázku sa teraz ukázalo, že tam bola naozaj oranžéria a do tej dávali tie prenosné rastliny, čo on tu spomínal, že boli tie citrónovníky alebo pomarančovníky, lebo to musí byť kvetináči a to sa musí prenášať. A evidentne taká stavba na hrade bola, iba že trošku ďalej. Môžem sa spýtať takú skôr otázku na váš osobný názor, je to teraz aktuálna téma, nechcem prebiehať teda výsledky dendrologického výskumu. Druhové zloženie vegetácie barokovej záhrady a následne druhové zloženie vegetácie neskorších užitkových políčok. Je tam veľký rozdiel v tej vegetácii? Toto ja neviem povedať, ja neviem, že či archeologický výskum sa zameral napríklad aj na zber nejakých pelov alebo semienok, ktoré by dokázali definovať postupnú výsadbu na záhrade. Ja viem, že sa dokonca našli nejaké koreňové systémy, či to archeológovia vtedy z Mestského ústavu ochrany pamätok odložili a skúsili spraviť aspoň nejakú dendrochronológiu, ktorá by mohla povedať niečo o veku a živote toho stromu. Neviem, či sa to robilo. Toto som ja nesledoval. Nebol som účastný archeologického výskumu ako takého. My sme z hľadiska a z pozície architektonického historického výskumu definovali iba stavebné substancie, čiže tieto hmoty a neviem, či by sa dalo ešte teraz presne určiť, aká bola druhová skladba stromov alebo kvetín. Skôr si myslím, že až nie. Ja by som povedal, že tá záhrada tam bola len asi 40 rokov a od nej 200 rokov. Po nej 200 rokov tam bola zeleninová záhrada, kone tam boli, všeličo tam bolo, potom tam bol ten nešťastný tzv. Amfiteáter, potom tam bol Martinčekov park a tak. Čiže aj keby tam niečo našli, kto vie, že z akého obdobia, alebo teda z ktorej tej fázy je ten pel. Ja som, keď sme robili Krasalkovičovú záhradu, tak sme tiež urobili sondy, lebo tam sa znižoval terén, tam predtým bol taký vláčik, ak sa pamätáte, aj bazén tam bola tak. A z toho sme aj pel brali, tam sa urobili analýzy, ale nikto nám nevedel povedať, že či je to z tej barokovej záhrady alebo z 19. storočia. Takže toto by som nechal, lebo podľa analógií sa tá záhrada aj bez tejto znalosti alebo vedomosti dá veľmi presne, by som povedať, ani nechcem povedať rekonštruovať, ale obnoviť. Viete, slovo rekonštruovať je to isté, inscenovať. Dá sa povedať jednoznačne, že v tom severnom ukončení, jak sú tie 3 rady stromov, že to boli gaštany. Ale gaštany teraz nechce aj projektantka, ktorá navrhuje druhovú skladbu zelene, neodporúča gaštany vzhľadom na choroby, ktorými gaštany aktuálne trpia a navrhuje tam zeleň, ktorá vydrží toto prostredie. Hej. Aj keď musím povedať, že zase jeden z našich konzultantov, jeden matematik, s ktorým sme riešili práve tú geometriu, tak on poukazoval na skutočnosť, že tie geometrické línie vždy majú význam aj na uchytenie rastlín v konkrétnom nejakom prostredí, hej, že ten biotop je závislý od rôznych línií. Možno to vyznieva teraz veľmi špekulatívne, alebo ako by som to nazval, ale fakt je ten, že tí záhradní architekti sa týmito vecami zaoberali. A to je to, čo som spomenul, že aj tie knihy Lenotra a tak ďalej, o tomto píšu, že musí byť taká línia, že musí byť, ja neviem, niekde zbiehavý uhol, teda ten úbežník musí niekde končiť. Nie náhodne, niekde skrátka zámerne musí končiť, aby to ovplyvňovalo celý ten charakter a život záhrady. Do tohto som sa ja už nechcel ponoriť, pretože viem, že okamžite by som bol napadaný za nejaké alchymisticko, neviem aké pozadie. Ale fakt je ten, že tie staré knihy riešili aj túto vec až takým alchymistickým spôsobom. Jasné, že to bolo na pozadí tej doby, hovoríme o 17., maximálne 18. storočí. Ale to len na okraj toho, čo ste sa pýtal, teda, že či sa dá definovať druhová skladba. Zase iba odvodenie od podobných záhrad a najmä ten Šlózov
to je vlastne ten istý biotop, hej. Takže vieme, že tie rastliny, ktoré sú v Schlosshofe, tak určite tá kvetinová výsadba mohla byť aj na Bratislavskom hrade. Vieme, že stromy, ktoré sú v Schlosshofe, tak kľudne vydržia aj na Bratislavskom hrade, čiže není tu posun o niekoľko 100 kilometrov smerom na sever alebo na juh. Takže vďaka Bohu, že ten Schlosshof teda má zachované všetky tie archívne materiály a projekty aj tohto druhu. Takže len toľko. Ďakujem pekne. Však ono to je aj dosť